V pondelok zasahovali leteckí záchranári v obci Jelka. Rýchly prevoz potrebovala dvojročná Melania, ktorá sa obarila horúcou polievkou. Po príchode záchranárov bolo dieťa pri vedomí. Polievka jej spôsobila popáleniny v oblasti hrudníka na približne 10 až 15 povrchu tela. Vrtulník previezol dieťa do univerzitnej nemocnice v Bratislavskom Ružinove. Let prebehol bez komplikácií.